Jej, čaute, tu je Arinovec, konečne po dlhej dobe je tu nový tutoriál a dneska si ukážeme, ako si vytvoriť vlastný web hosting zadarmo. Čo je najdôležitejšie, Fico nás nebude okrádať, je to zadarmo. Takže najskôr si dáme internet a napíšeme 000webhost.com. Tu dáme zaregistrovať, neviem, kde to je. To dám do linku. Tu dáme members area. Dobre. Tak a teraz sa prihlásime. Ale vy, ak ešte nie ste, tak dajte zaregistrovať. A to je kde? Ja to nenájdem. Tu je. Sigunup. Tento rámček. Tento. Vidíte ho, hej? Dobre. Takže members area dáme. A teraz sa prihlásime. Tak, teraz dáme. Tam vám dá, že si môžete vytvoriť vlastný, aký chcete, no ako aby sa volala tá stránka a vlastnú domenu. No, takže potom, keď to už máte všetko, tak dáte ešte, pôjdete do Gmailu, tak to všetko odkliknete, že všetko chcete mať a také blbosti. A potom sa tu prihlásite znova a dáte go to cPanel, control panel, a tu už to je. No, takže tu si dáte, ja neviem, toto 0.0 web hosting podporuje PHPčko, MySQL, neviem, jak sa to volá, či jak sa to číta, potom, čo ešte, FTP a e-mail si tam môžete urobiť. No, takže keď máte už toto, tak si môžete dať toto Zero Site Builder. No ešte keď to nemáte, tak si dajte, kde to je? Takto. Dáme 0.0.0. Dáme tu prvú stránku, aká bola. Sorry za fail. A tu dáme, poď. Tu dáme build website. A to je asi to isté, neviem. Hej. To je tá istá stránka. No, tak. A tu už môžeme stavať hociakú stránku. Alebo ak chcete, že si to urobíte na ploche, v Dreamweaver, PSPad, alebo neviem hociaké, tak tam si to môžete urobiť. Aha, vidíte, toto robím si ja stránku teraz. Tak toto je jednoduchý návod. Alebo ak chcete cez FTP, tak si stiahnite aj Total Commander, ktorý vám dovolí pripojiť sa na ten server, alebo jak to volá. Takže ďakujem, že ste to pozreli. Dúfam, že sa vám to páčilo, ak hej, dajte like a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute. Yeah.